I na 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 love you, but they sell you for your love again, so I choose you, friend. La canciña, Gejza. Gejza, môžem ťa prezradiť, že si z Petržalky? Jasne. Gejza, môžem ťa prezradiť, čím si začínal? Áno. Tak, vážení televízni diváci, Gejza začínal ako čistič topánok na Slovensku a môžem vám povedať, že mal najväčšie zárobky. Viete prečo? Ty si máš, ja sa mám, čistím vám. Totiž to on mal špeciálny systém na to a povedz, kúpil si si za toto auto alebo nie? Nie. Nekúpil, no veď to. Všetko prehajdákal na spev. Gejza, povedz mi, aké je tvoje povolanie? Ja som vyučený ako maliar, ale robím ako chemik, ako zaučený chemik v jednom podniku. Dobre, preto som sa spýtal, pretože tam je šéf toho podniku, ja som sedel pri ňom a šéf, že Gejza, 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 Gejza! Toto je najlepší šéf, zdvihni mu prémie, prosím ťa, šéf, dobre? To je šéf. Gejza, bol si výborný, bol si výborný. Super, ďakujem Gejza, nech sa páči. Takže začnem teraz ja pre zmenu. Treba vysoko ohodnotiť pohybovú kreáciu Gejzeu samozrejme. Takisto sme si všimli tu na všetci, že ten text bol, by som povedal, inovovaný a tak preložený do slovenčiny priamo, aby každý rozumel samozrejme. Takže za, aj nakoniec za odvahu moje hodnotenie je číslo 6. Ja mu dávam za výber pesničky, za stvárnenie a usilovný text bodov 7. Čiže za 7 je koľko? 100? No poď! No, mňa len mrzelo pri jeho vystúpení jedna vec, že tá podlaha svietí len jedným svetlom alebo veľmi slabým a že to neblikalo ešte viac a tu malo všetko to blikať, pretože bola tá jasná diskotéka a číslo 7. Celko